Od novembra 2012 bude v EÚ povinný nový spôsob značenia pneumatík. Dosah tohto rozhodnutia pocítite najneskôr vo chvíli, keď si budete chcieť zadovážiť nové pneumatiky, rovnako ako naša Tina Tire, čo nás očakáva, keď vstúpime do predajne obchodníka s pneumatikami. I hneď si povšimneme, že pneumatiky sa líšia v 3 kľúčových faktoroch. Orientáciu uľahčuje farebné rozlíšenie pneumatík a hodnota predstavujúca tzv. Hlučnosť. Napriek tomu však môže byť značenie spočiatku trochu mätúce. Tina sa už s týmto systémom stretla, pretože sa používa aj na chladničkách. Čím vyššiu má chladnička energetickú účinnosť, tým zelenšie je jej grafické označenie. Tina však netuší, čo presne znamená značenie na pneumatikách. Obchodník s pneumatikami Tine vysvetľuje, aké informácie zahrnuje nový spôsob značenia pneumatík v EÚ a čo jednotlivé charakteristiky pneumatiky znamenajú. Značenie sa sústreďuje na 3 kľúčové charakteristiky pneumatiky: energetickú účinnosť, záberové vlastnosti pneumatiky na mokrej vozovke a hlučnosť. Pre prvé 2 kritériá platí, že najlepšou známkou je A. V prípade hlučnosti sa absolútna hodnota uvádza v decibeloch. Zákazník tak má okamžitý prehľad o základných informáciách ohľadne pneumatiky. Tina sa však chce dozvedieť aj to, čo presne jednotlivé body znamenajú. Otázne je, aké dôsledky bude mať voľba jednotlivých parametrov. Tina sa preto vrátila domov, aby si o tejto téme niečo zistila. Tina sa najskôr začala zaoberať energetickou účinnosťou pneumatiky, alebo povedzme tým, aký vplyv budú mať použité pneumatiky na spotrebu paliva. Zníženie valivého odporu vždy vedie k úspore paliva a navyše znižuje emisie CO2. Aký je v tejto oblasti rozdiel medzi pneumatikou s hodnotením B a pneumatikou s hodnotením C? Poďme to vyskúšať. Náš test sa začína v Hannoveri. Pri použití pneumatík kategórie C spotrebujete takmer presne o 0,1 litra paliva na 100 km viac ako pri použití pneumatík kategórie B. Platí to ale aj pre dlhé vzdialenosti? Aby sme to zistili, púšťame sa ďalej na juh. Tina cestuje cez celé Nemecko, potom prekročí hranice, prejde Švajčiarskom a zamierí dolu do severného Talianska. Po prejdení 1000 kilometrov naša cesta končí v Miláne. Je to tak. Pri použití pneumatík triedy C sme spotrebovali o vyše liter paliva viac ako pri použití pneumatík triedy B. A výpočty môžu pokračovať ďalej rovnakým spôsobom. Pri použití pneumatík triedy E spotrebujete na 1000 km približne o 2 litre paliva viac. A pri použití pneumatík triedy F spotrebujete o 3 litre viac ako pri použití pneumatík triedy B. Pneumatiky triedy D neboli testované, takže otázka spotreby paliva by mala byť jasná. A ako je to s brzdnou dráhou na mokrých vozovkách? Tina sa rozhodla uskutočniť ďalší test. Vozidlo s pneumatikami, ktoré v oblasti brzdnej dráhy patrí do kategórie A, zastaví z rýchlosti 80 km za hodinu v najkratšom čase. Vozidlo s pneumatikami triedy B zastaví o 3 až 6 metrov neskôr. Vozidlo s pneumatikami triedy C potrebuje na zastavenie ešte ďalších 3 až 6 metrov navyše. A to isté platí i pre triedy E a F. Pneumatiky tried D a G neboli testované. Z testu teda vyplýva, že rozdiel v brzdnej dráhe medzi pneumatikami tried A a F predstavuje viac ako 18 metrov. A teraz posledný parameter. Hlučnosť. Tina sa dozvedá, že existujú 3 triedy vonkajšej hlučnosti pneumatiky. Jednotlivé symboly hlučnosti udávajú absolútne hodnoty v decibeloch. Tina si už zistila všetky potrebné informácie a vracia sa k svojmu obchodníkovi s pneumatikami. Obchodník je ohromený. Tina je skutočne orientovaná. Presné parametre pneumatiky možno zistiť len pomocou rozsiahleho testovania, ktoré vykonáva nezávislý inštitút či odborný magazín. Toto testovanie sa zameriava na rôzne faktory, ako sú napríklad charakteristiky aquaplaningu alebo handling na mokrých a suchých vozovkách. Obe strany sa zhodujú. Označenie ponúka užitočný prehľad parametrov, ale nemôže nahradiť konzultáciu so špecializovaným predajcom.